Chápem, že Západu by vyhovovalo politicky a ekonomicky oslabené Rusko, ktoré by sa ľahko privatizovalo a porciovalo. Táto stratégia však nevychádza a nech za všetko hovorí údaj, že dnes je ruská ekonomika považovaná za silnejšiu ako nemecká, hoci pred niekoľkými rokmi to bolo opačne. Vyzerá to tak, že lídri niektorých krajín v Európe sú už unavení a znudení z 80-ročného mieru. Kto verí, nech sa modlí. Kto neverí, nech verí, že toto vojnové šialenstvo skončí len ako COVID. Že zbrojárske firmy si len natlačia vrecká, rovnako ako farmaceutické firmy. Že ľudia budú chudobnejší a v skladoch budeme mať kopu zbytočných zbraní, ako dnes expirovaných vakcín. Plánovať a pripravovať sa na konflikt s jadrovou veľmocou je čosi, s čím ja ako predseda vlády malej suverénnej krajiny nechcem mať nič spoločné. Vyvolať umelo konflikt medzi jedným z členských štátov NATO a Ruskom je ľahké. História nám dáva tisíce príkladov, ako to urobiť. A čo bude potom? Čo to bude za vojnu? Ak si niekto myslí, že by ju vedel kontrolovať a regulovať, veľmi sa mýli.